Vážené dámy, vážení páni, milé deti, dobrý deň. Moje meno je Matej Drlička, som riaditeľom Slovenského národného divadla a dovolte mi, aby som vás v mene všetkých našich kolegyň a kolegov privítal na predstavení Čerta Káča a Antonína Neumáka. Je veľmi zriedkavé, ak som prišiel sem na javisko vítať hostí, robím to naozaj zriedkavo. Nerobím to ani vtedy, keď v sále sedia významní politici alebo dôležití partneri pre naše divadlo, ale rozhodol som sa, že dnes urobím výnimku, pretože v sále sedia ľudia, ktorí si zaslúžia veľkú úctu a rešpekt. My v Slovenskom národnom divadle veríme, že umenie a divadlo majú obrovskú silu, majú obrovskú transformačnú silu a veríme, že dokážu meniť našu spoločnosť k lepšiemu. To je jeden z dôvodov, prečo vznikol projekt Divadlo pre všetky deti. Je to projekt, do ktorého môžu fyzické osoby, právnické osoby, skrátka darcovia prispieť financiami a my vďaka týmto financiám pozývame do Národného divadla deti a rodiny, ktoré by si návštevu divadla nedokázali možno že dovoliť alebo ani predstaviť. Sú to deti z detských domov, z pestúnskych rodín, skrátka zo zložitých sociálnych podmienok, ľudia, ktorí majú menej šťastia v živote ako my ostatní. Možno ste počuli o výraze generačná chudoba. Generačná chudoba je vlastne fenomén, kedy sa človek rodí do chudoby, vyrastá v chudobe, umiera v chudobe, jeho deti sa opäť rodia v chudobe a z tohto začarovaného kruhu sa nedokážu vymaniť. Pre nás, ľudí, ktorí žijeme v blahobite, je to nepredstaviteľné. S cieľom vyriešiť, alebo aspoň začať riešiť tento problém mimo politickú agendu je občianske združenie Cesta von a konkrétne projekt OMAMI, čo sú dámy, ktoré pochádzajú častokrát práve z takýchto pomerov, zložitých pomerov, ktoré prejdú tréningom, coachingom a následne idú do rodín, ktoré žijú v generačnej chudobe, kde pracujú s deťmi, s ich mamami, s ich otcami a snažia sa zlomiť, rozbiť tento začarovaný kruh, vytvárajú stimuly preto, aby tieto deti a ich rodičia zažili jedného dňa normálny život. Robiť prácu, na konci ktorej je produkt, ktorý si niekto môže kúpiť, to samozrejme to má zmysel, funguje na tom celá globálna ekonomika. Ale robiť prácu, na konci ktorej je lepšia spoločnosť a lepší človek, si zaslúži obrovský rešpekt. Milé deti, milé omamy, vy všetci, vítajte v Slovenskom národnom divadle, máme vás radi a máte náš rešpekt. Prajem vám krásnu umelecký zážitok.